Čoraz častejšie vykúkajúce slnečné lúče, vyššie teploty a rozkvitnutá príroda nám naznačujú, že jar je v plnej sile. Symbolom príchodiacich teplejších dní sa v našich končinách stalo stavanie mája, stromčeka, ktorý bol výrazom mýtického boja zimy s jarou. Za sprievodu dýchovej hudby Križovianka bol máj v Senici postavený už piatok 29. apríla. Jeho vrcholec ozdobili farebnými stúžkami malé krojované slečny a následne sa mohol s pomocou zdvíhacej techniky vzniesť k oblakom. Máj bude námestie Oslobodenia zdobiť do nedele 29. mája, kedy bude slávnostne zvalený. Ďalší máj vyrástol v sobotu 30. apríla aj v Čáčove. Na Čáčovanov čakal program v podobe vystúpenia detí z materskej školy Čáčov, spevácky súbor Seniorka, ale aj kapela Vonička V Band a cymbálová muzika Galán. Deti sa zase zabavili na kolotočoch, skákacom hrade či trampolínach. Nechýbala ani tradičná cigánska pečienka a guláš. Zahanbiť sa nedali ani obyvatelia Kunova. Tí takisto stavali máj v sobotu 30. apríla. Ich symbol jary však tento rok zmenil miesto svojho pôsobiska. Presťahoval sa ku kultúrnemu domu. Je tu pekný areál, mestské kultúrne stredisko nám to pekne vykosilo. Po minulé roky bolo stavanie mája pod zvonicou, len bolo to tak spravené, že sa vlastne postavil máj, ľudia sa rozešli a nebolo to až taká slávnosť nejaká. Tak sme sa rozhodli, že to sústredíme tu na aj stavanie mája, aj čo sa týka občerstvenia, skákací hrad sme dali dobrovoľných hasiči mesta došli. Okrem toho si mohli dospelí zasúťažiť v pití piva či občerstviť sa grilovanými chuťovkami a večer si spríjemniť opekačkou. Veselú atmosféru dotváral folklórny súbor Sobotišťan.